ročníku slovensko-tenisového turnaja v Kežmarku. Som rád, že na tú výzvu, hoci v krátkom čase sme ju dali nejak do pléna či do vzduchu, ste zareagovali koľky a prišli ste. Srdečne medzi nami vítam, ako po každý rok už Batizovčanov a Gerlachovčanov, tí sú už našimi takými pravidelnými hráčmi, takže sme radi, že prišli. Domáci im môžu aj zatlieskať. Nikde síce nevidím, ale už vidím. Takže on nám to prišiel ukázať, pretože tu sa pochválim, že minulý týždeň vyhral jeden slovensko-tenisový turnaj, takže uvidíme, že jak to bude dneska. Takže chlapi, prosím vás, nedajte sa zahambiť a nejakým spôsobom im to vráte. Takže ešte raz všetkých vás srdečne pozdravujem. Som rád, že vlastne ako spoločenstvo cirkevného zboru sa môžeme stretávať i takýmto spôsobom. A už to tak naberá pomaly z roka na rok rozmer čoraz väčší. Pomaly som ju rád na akcii a chvíľu, keby brat farár Vereščák dneska neodišiel a nemal povinnosti, tak je tiež tu na, dokonca aj pokračania mali niečo, takže neprišli kvôli tomu, bolo by nás ešte viacej, ako sme rozprávali, že na rok potom naozaj nám treba väčšiu telocvičňu a viacej stolov. A máme tu na šepkajú aj ďalší hosti z Košíc, takže aj tých srdečne vítam z veľkých Košíc. No a ja verím, že toto dopoludnie aj popoludnie v takom hravom duchu, nie kvôli tomu, aby sme nejak extra možno zvíťazili, ale predsa ide aj určité víťazstvo, sme ho prežili spoločne. No a ja teraz poprosím našu sestru, ktorá tiež síce nie je Kežmarčanka, ale z ďalekých končín tiež tu pochádza, ona nám niečo povie, prečíta z Božieho slova a povie také krátke zamyslenie z Božím Bohom. Ja dúfam, že vám budete počuť, hej, keby nie, tak sa ozvíte, hej. A teraz sa nezlaknete, dobre? Ja vám chcem prečítať pár slov z listu Galatským z 5. kapitoly, z 19. až 22. verša. A zjavné sú skutky tela, ako sú cudoložstvo, smilstvo, nečistota, zmyselnosť, modloslužba, čarodejníctvo, nepriateľstvá, svár, nenávisť, hnevy, zvady, rozdroje, roztržky, závisti, vraždy, obilstva, hodovania a iné podobné. O týchto vám vopred hovorím, ako som už to povedal, že tí, čo pášu také veci, nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Ale ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Proti takýmto nie je zákon. Jedna sestra povedala, že na plagátiku o tomto pingpongovom turnaji je, že ste sa dvaja alebo traja stretnú v mojom mene, tam sú medzi nimi. Ja verím, že vašim životom hýbu vzťahy, hej? Vzťahy v škole, v práci, doma, kdekoľvek idete, v meste, v ktorom žijete. A ja som vďačná, že Pán Boh dovedol sa medzi vás aj dnes, aj možno posledný rok, ktorý som tu a tak vás chcem pozbudiť o tom, že tie vaše vzťahy môžu byť o ovoci ducha, o láske, o krotkosti, o zdržanlivosti a čokoľvek sa bude deje, či to bude dobre, či to bude zle, či budete prvý alebo posledný, aby to všetko bolo v takej láske, pokoji a v takej zábave sa rádi, o tešení toho budení, hej, a tak aby to nestalo len tu, ale aby to išlo všetko sami, ako to bolo. Tak skôr sa ešte domolíme. Pane, ja ti ďakujem za to, že ty si nás stvoril pre vzťahy s ľuďmi, pre život na tejto zemi, že ty vidíš, aký sme, čo potrebujeme, čo prežívame. Ja te prosím o to, aby sme žili tvojim slovom, aby sme žili ako tvoje deti a tvojim duchom a aby sme prinášali také tvoje ovocie, kdekoľvek sme a čokoľvek robíme. Tak ti vkladáme do ruky dnešný deň, ty si ho tak žehnaj a vedia. Daj, aby sme prežili také úžasné spoločenstvo, isté boli medzi sebou navzájom, tak prežili nádherný požehnaný deň. A ďakujeme ti za ruky a hlavy, ktoré toto podujatie pripravili a za každého jedného človeka, ktorý či už koláčikom alebo čímkoľvek, čo urobil, prispel k tomuto dňu, aby mohol byť tento deň práve taký, aký je. Amen.
teda šikovné, aby naši chlapi a všetky sa dobre tu cítili, ženy, aby si užili pekný deň sobotňajší z nášho Pink aj Ponge. Však som šéfka, nie? Trošku soli a pol litra piva.